Objektív kamery sa zameral na tento názov. Klášter Hradište nad Jízerou. Tam, kde boli kláštory a kde boli tzv. Svätí muži, väčšinou bola nejako si potlačená, skrytá, deformovaná sexualita. A skutočne, len 120 metrov od dávneho kláštora, kde kedysi mníchovia mumlali svoje sväté prosby a modlitby, bolo nájdené toto. Dobre si to pozrite. Stredoveké porno. Beriem ho do svojej ruky a lepšie to nasvietime. Pozrite si to. Takže pornografia tu bola odjak živa. Nie je to žiadna novinka 20. storočia. Neskorý stredovek, pravdepodobne, a pornografia. Ruky rozťahujú rozkrok a vagina sa kľube do sveta. Je dosť možné, že toto pod kutňou v skrytom váčku nosil mních. Možno veľakrát masturboval nad týmto predmetom, skrytý v svojej cele. Dokonca privoniaval k tomu rozkroku, či tam nejaké ženské vône nezacíti. Možno 100, možno 1000-krát masturboval nad týmto predmetom. Odpustite, že to takto hovorím, nechcem byť obscénny, ale pozrime sa na to z pohľadu sexuologického. Je to zaujímavé. A teraz opäť odkráčam k tej mape, pokladám predmet na jej papier a tento videozáznam ukončím opäť pohľadom na to miesto, kde nedaleko bola táto pornografia dávna nájdená.